nikto. Narodil som sa v Rožňave, ale svetlo sveta som uzrel v Revúcej. Narodil som sa 17. októbra 1952. Moji rodičia, otec sa narodil v Hnúšti, ale celú svoju mladosť až do roku 1948 prežil v Jelšave a potom sa celá rodina naša presídlila do Revúcej, kde pracoval na stavebnom závode Lesostav Revúca. Moja mamka pochádza z Maďarska, ale jej mama zase pochádza z Tisovca, takže my sme taký rakúsko-uhorský míšung, jak sa hovorí. Toto prvýkrát pocítila skôr moja mama, pretože Maďarsku vlastne nastúpil ten tzv. Bielý teror Hortyho po potlačení Maďarskej republiky Rad, ktorá vlastne jeden teror vystriedal druhý, červený teror vystriedal bielý teror. A Maďarsku už začali také prvé náznaky takých protižidovských opatrení, ktoré sa nazývalo numerus clausus. Čiže bolo obmedzený počet ľudí, ktorí mohli mať vysokoškolské vzdelanie, takže väčšina mojich príbuzných, ktorí toto dosiahli, tak ho získali mimo územia Maďarska. Čiže sa vzdelávali buď to v Československu, alebo v Nemecku. No tak samozrejme, že to bolo ťažké, lebo v Maďarsku to neprebiehalo takou rýchlosťou kozmickou, ako to prebiehalo na Slovensku. V Maďarsku to im bolo dávkované, jak by som povedal, ako žaba, ktorú hodíte do horúce, do vody a pustíte a začnete ju pomaličky ako tú vodu zohrievať. Čiže v Maďarsku to bolo až do toho 40, vlastne do tej, až kým neprišla viedenská arbitráž, pomerne také priateľné, hej, nebolo to až také drastické. Čiže tie opatrenia, že nosiť Davidovú hviezdu a toto všetko prišlo až neskôr, hej. Nie ako na Slovensku. Na Slovensku to išlo kozmickou rýchlosťou. Takže oni už tedy vnímali, ešte keď sa vrátim k tomu Československu, keď chodili do toho Tisovca, tak chodili vlastne dýchať slobodu. No tak ono to začalo najskôr zhromažďovanie v tých mestách, hej. Ja musím sa toto takisto započítať aj Jelšavu, hej, pretože aj tá pripadla k Maďarsku. Takže moja babička najskôr z tej Jelšavy boli potom pretransportovaní do Plešivca, odtiaľ potom do Diožderu, kde bola tehelňa, a odtiaľ vlastne tie transporty cez Košice, cez Prešov a Mušinu do Auschwitzu, Birkenau. Naschválne používam Osvienčim, pretože to boli nemecké lágre. Nehovorila o tom veľa, len to, že v podstate bola selekcia, hej, a ju poslali na tú stranu, ako pracovať. Jej ani nevytetovali číslo, pretože skupina 1000 žien bola pripravená na deportáciu do nemeckých pracovných táborov a tak sa dostala do Hesse-Schlichtenau, do továrne na výrobu leteckých bomb. Hesse-Schlichtenau. Táto továreň sa nachádzala v kopcoch v Hesensku a boli prepravované takými banskými vláčikmi a pracovali tam aj mimo tých židovských žien, pracovali aj francúzski vojenskí zajatci. Takže pomocou tých francúzskych vojenských zajatcov, nakoľko už hovoríme o roku 1944, vylodenie vlastne bolo už 6. júna 1944, tak
spomínala na to aj s úsmevom, lebo keď sa dozvedeli o Normandii, že sa vylodili angloamerické vojska, samozrejme sa tešili. Zúčastnila sa aj pochodu smrti, pretože Rusi prichádzali z východu, Američania vlastne zo západu a nakoniec ich oslobodili Rusi. Hej. Tak už tým začínam, že už v 42. musel narukovať do toho Munka Solgálatu, takže na ich šťastie ich arizátori boli vlastne ich tovariši. A tí boli slušní ľudia, hej. A mamka, ktorá zostala doma, a najmladšia ako sestra, tá tiež tam, ona sa narodila v 20., takže bolo mladé dievča. A otcov brat, keď videl, že čo sa deje, tak cez Dunaj, vtedy, keď sa dalo cez Bratislavu ešte dostať, prišiel do Palestíny, do Haify, kde robil taxikára a potom, keď verbovali vo Veľkej Británii a vznikala Československá jednotka generála Klapálka, tak do nej narukoval a bojoval pri Tobruku a El Alamein a potom prešiel do Anglicka a vojnu nakoniec. Konca vojny sa dožil v Paríži. Vrátil sa späť do Československa, vrátil sa do Jelšavy a potom po 45. s otcom potom pokračovali ako v tej dielni až do roku 1948, keď nastúpili komunisti a vlastne dobrovoľne odovzdali dielňu a tým pádom strýko ostal tam pracovať ako vedúci pomocnej stavebnej výroby stále so stavu Revúca a otec tedy potom prešiel na podnikové riaditeľstvo do Revúcej. Vlastne táto dielňa mu aj pomohla tom, lebo v 44. keď narukoval znovu do toho pracovného tábora, tak tým, že ako čím sú Židia známi, že vedia všetko zohnať, vedia všetko urobiť, a tak vlastne tá dielňa svojím spôsobom aj prekvitala a tým dôstojníkom oni vyrábali všelijaké veci, opravovali a proste tam to šlo. A podobne to vyzeralo aj v Rusku. Tak otec našťastie sa nedostal do tých najhorších tých táborov, pretože nie všetky jednotky boli rovnaké. Niektorí kopali zákopy a čo ja viem, museli odminovávať polia a tak ďalej. A vždycky záviselo, že kto bol veliteľom tej jednotky. Tak môj otec našťastie nemal takého veliteľa, ktorý bol nejaký despota, ale boli aj takí, ktorí proste mučili a olievali ľadovou vodou, alebo vyviazali a podobne, ako v tých mrazoch, a tí ľudia potom nemali šancu prežiť. Hej. Takže nie všetci sa chovali rovnako. Jedine, čo spomínal Kiev, kde ich tí maďarskí čendőri, žandári, ktorí nosili tie kohutie pera, ich privítali jednou poriadnou bitkou. Na Slovensku už vtedy, v tých letných mesiacoch, júl, august, už sa vedelo, že v kotli sa už začína kúriť. A že sa chystá povstanie. A jeho kamarát, Meinhard Grünmann, ktorý žil v Tisovci, a bol vlastne manželom sesternici mojej mamy, vtedy ešte sa s mojim otcom nepoznali, tak sa poznal s jelšavským baníkom, ktorý sa volal Ondrej Chlebuš. Čo on robil vlastne? V 42., keď začali na Slovensku deportácie, tak pomáhal utekať tým Židom, ktorí sa chceli dostať do Maďarska, tak takto ich pašoval zo Slovenska do Maďarska. A potom vlastne v 44., keď sa karta obrátila a Nemci už začali v
vyčíňať v Maďarsku a na Slovensku Nemci ešte neboli, tak začal vlastne pašovať zase naopak z maďarského územia na Slovensko. Keď už sa Grünmann dozvedel, že v Maďarsku sú sústredení väčší počet židovských mužov, ktorí by v podstate mohli byť užitoční a chopiť sa zbrane, tak napísal list môjmu otcovi, ktorý odovzdal tomu Chlebošovi tým, že keď by sa dostal do nejakého nebezpečenstva, tak nech ten list zničí, kde mu oznámil, že Imro, počúvaj, chystá sa povstanie a potreboval by som ľudí dostať na čo najviac, ktorí sú ochotní sa chopiť zbrane, prepašovať na územie Slovenska. A Jelšavský mlyn bol vlastne, dá sa povedať, prechádzal skoro centrom Jelšavy. Vlastne takto v spolupráci s mojím otcom pripravoval takéto skupinky od 5 až 8 ľudí, ktorých postupne pašoval cez hranicu. Takže všetci vlastne slúžili okolo Brezna, Klenovských vrchov, Hnúšte a až po Čierny Balok. Otec musel utiecť už 6. augusta, pretože dostal echo, že je na ňo vydaný zatýkač, pretože už sa dozvedeli, že čo sa deje. Takže on musel uísť, takže on nevie presný počet ľudí, ktorí utiekli až po ňom. Ale podľa výpovede Ondreja Chlebuša ich bolo asi stovka. Tým pádom, že vlastne sa dostal do toho komunistického odboja, tak vstúpil hneď do komunistickej strany v 45. Môžem povedať, že z presvedčenia. Ale že by mal nejaké... Prečo hovorím o tých komunistoch? Pretože ja som ťažký antikomunista, však sa poznáme nejaký ten rok. A nikdy som necítil na ňom, okrem toho, že bol ako aktívny, že by nejako bol nejaký fanatik. Nie, to som u môjho otca necítil, pretože vždy spomínal Masaryka, čiže u neho tie takéto bolševické maniere neboli. Keď chceli ísť na maďarské veľvyslanectvo, pretože moja mama bola ako originál z Maďarska, nie z Československa, tak čo s nimi urobili? Strčili ich medzi Nilašov. Zase začal veľký cirkus. Tak znovu jeden z dôstojník, ktorý to počul, lebo však ženský krik, to sú riadne decibely, tak tedy sa aj spýta, čo sa deje, dievčata, čo je? Hovorí, tak vy nás tu medzi týchto chcete pichnúť. Tak my sme prežili koncentrák, tak toto chcete s nami robiť. A mama sa v 46. vydala, hej, a v 47. potom v 6. sa ako presídila do Jelšavy a... Takto, o politike sa u nás nehovorilo. Maďarské udalosti som sa prvýkrát o nich dozvedel od Hanzelku a Zigmunda. Keď sa mi dostala do rúk, najskôr kniha Afrika snova skutočnosti a potom, keď išli s tými dvoma Tatrovkami a vtedy tam spomenul prvýkrát Budapešť, že tam išli už ľudia s príložníkmi a tak ďalej. Takže to bolo taká prvá, taký náznak, že sa v Maďarsku niečo dialo.
My sme chodili už častejšie do Maďarska, lebo o 62. sa tak trošku pootvorili tie hranice, lebo chodiť do zahraničia vtedy vo vyspelom socialistickom Československu, či Maďarsku, či Poľsku, alebo kde sa, to nebolo v móde. Jednoducho sa nechodilo do zahraničia. To bolo tabu. Aj keď moja mama mala brata v Maďarsku, takže toto celé, tento pohyb vlastne začal až v 62. Ja som maďarsky rozprával len s mamou, s nikým iným. Čiže ja som maďarčinu vedel len tú kuchynskú, ktorú som sa naučil od mami, a inak som používal len slovenčinu. Čiže s bratom, s otcom a v Revúce obzvlášť rozprávali slovensky. Ten spoločenský život tam bol trošku iný, hej. Tam bolo to, že bolo to takéto to súkromné hospodárenie, čiže my sme tam chodili kupovať zeleninu, chodili sme tam kupovať dyňu, vlastne v Maďarsku sme sa dostávali k iným tovarom, krajším tovarom, niekedy aj lepším tovarom, ale bola tá nešťastná hranica. Hej. Nič sa nesmelo priviesť, nič sa nesmelo doviesť, púšťali nás 800 forintami, neviem, ktorý si to pamätáme, hej, na výjazdné doložky a na takéto sprostosti, a klepali sme sa jak osiky, keď sme išli na hranicu, lebo prišla Maďar vám vyžgálať, slovenská colná pasová kontrola, proste to bolo ponižujúce, také devastujúce, také... 21. augusta presne som sa mal vrátiť domov, som v Maďarsku, u strýka. Tak som išiel na stanicu, prídem na stanicu, bolo oznámené, že vlak ide len po Hydašné mety, ale nedá sa ísť už do Československa. Jak to, že sa nedá? No nedá sa. Nepovedali mi, že prečo, ale že vlak do Košíc nejde. Tak som sa vrátil k strýkovi, ešte tak, že som bol ešte 15-ročný chalan. Tak už vidím strýka nalepeného ušami na rády a počúva Slobodnú Európu. Tak vtedy som sa dozvedel, čo sa vlastne stalo. A po obede som išiel s nimi, mali tam záhradu, tam pri Miškovci. A susednú záhradu mal náčelník Miškoveckej polície. Tak keď zistil, že som z Československa, tak si ma zavolal. A mal tam takú pivničku, veľmi dobré víno mal, a tam mi začal robiť vymývanie mozgov. A som si povedal, že s policajtom sa púšťa do nejakej debaty. Tak som sa zmohol len na to, že u nás žiadna kontrarevolúcia nebola. Hovorím, u nás nikto nejaké heslá, niekde som nič také nepočul. A tam mi začal rozprávať, že v 56. čo bolo v Maďarsku a že strieľali. Hovorím, ale u nás nič také nebolo. Nikto nikoho nestrieľal, žiadne demonstrácie protikomunistické neboli, čože je pravda. Tak aj mnohí, ako otcovi priatelia, keď mu začali hovoriť, že s kokardami prídeme a rozbijeme tú vašu pozošívanú republiku. Už takéto, už zneli takéto heslá od tých našich ako maďarských rodinných ako známych, hej. Takže dosť sme to vnímali tak trošku nie s dobrými pocitmi. Tak o tej Belasovej, tak podľa mňa ona je blbá, hej. Lebo urobiť niečo také, tak Belas bol jeden z veliteľov ako jednej vojenskej ako jednotky, a on otec v podstate... Otec, ako manžel jej. A boli tam ako na Belasa písané kadejaké tie one, že zradca a tak ďalej. Ona to začala strhávať. Tak Kristušát, keď už je takáto situácia, tak nejdem na ulici robiť one, tak ešte nech je rada, že takto dopadla, ako dopadla. Lebo nikto nechcel jej ublížiť, len proste ju natrieť červenou farbou. Hej? A tí ľudia na to šeredne doplatili. A v podstate môžem ako perličku, pretože ja som veľký fanúšik hokeja, tak vlastne kto zabezpečil titul Košiciam? William Belas. To je jej syn. Takže ako Košičania vnímame Belasovcov aj tak, aj tak.
Žiaľ, už chlapec nežije, však v podstate nikto nemôže za svojich rodičov, hej. Takže na druhej strane ja Williama Bela sa považujem za jedného z hrdinov, ktorý vlastne zabezpečil Košician titul, hokejový titul ako majstrov Československa, keď porazili Jihlavu na zápasy 5-4. Profesorský zbor vtedy ako taký bol všelijaký. A samozrejme sa pokračovalo aj vo vyučovaní ruského jazyka. A vtedy ma ruštinu učila jedna pani profesorka Čičváková, ktorá povedala jedno, že jazyk je jazyk, ale kultúra je kultúra, my budeme v tom pokračovať. Ale vždycky mala také poznámky, že napasť na Poľšu, napasť na Čechoslovákiu, čiže také tie, one už boli. A v literatúre sme pomaličky, ale iste už v druhom ročníku museli vytrhnúť z učebnice literatúry takých spisovateľov, ako bol Ladislav Mňačko. Museli sme vytrhnúť z učebnice takého, ako bol Ján Kostra, chlapca, ktorý už má 17 rokov a ide mu na 18, už nie je pytlom praštený. Hej. A potom takýto chalan sa dostane ako už z 3. na 4. ročník do Prahy, kde sa spozná aj s inými vecami. Takže vtedy som pochopil, že tento systém nemá šancu. Ja som bol vždycky Čechoslovák, ja som nikdy nemal takéto separatistické ako nálady, nikdy som sa necítil nejako byť ako Slovák, ako sa cítim, to je v poriadku, ale nie ako v nejakom Slovák štáte. Mne tento znak, keď som ho prvýkrát videl, vo mne vyvolával dosť také zvláštne emócie, pretože my na ten Slovák štát nemáme najlepšie spomienky, hej, najmä Židia. Takže mne ten, aj v Maďarsku bol ten modro, vlastne zelený ten trojvrch s tým dvojkrížom, ktorý, že nejak ten dvojkríž aj s tým trojvrchom na mňa nevplýval dobre. To je jedna vec. Druhá vec, čo sa ma veľmi hlboko dotklo v Košiciach, keď premenovali ulicu Dukliánskych hrdinov na ulicu Andreja Hlinku. Čiže ja som sa nejak s týmto druhom z toho Slovenska nevedel nejako spojiť. A keď na Slovensku vyhralo voľby tým, že vlastne v Bratislave vznikla VPN a v Prahe občianske fórum a násilne bolo vtiahnuté Košické občianske fórum vlastne do VPN a urobil sa taký kompromis, že v Košiciach ostalo občianske fórum verejnosti proti násiliu, tak už som cítil, že tejto republike je koniec. Začalo to pomlčkami, začalo to tým, že Praha a Česko vznikali tam úplne iné politické smery ako na Slovensku. Čiže už začali vznikať dva póly. Ešte sa nebavíme o rozdelení. Ale už také prvopočiatky a už je na Slovensku po slovensky a potom babky demokratky, prišiel Mečiar a vtedy bola v televízii bola tá debata s Markušom, kde ho zotrel po čiernu zem a môj otec úplne bol jasal, že tak teraz ten Mečiar a ten mu ukázal. Hovorím, otec, pre Boha živého, však ten človek je nebezpečný. Ako môžeš takto rozprávať? Otec. Tak dôvod už vieme, hej, prečo som sa rozhodol, ako nie len ja, samozrejme aj celá rodina, hej, že ako Žid som povedal, že ja nikde nejdem ako emigrant. Ja nechcem byť emigrant. To teda nie.
Ja nebudem smradlavého Žida robiť ani v Amerike, ani v Prahe, lebo aj tam by som musel emigrovať vlastne, hej, ako mnohí emigrovali, ako Fedor Gál a podobne. Oni sa dodnes necítia Čechmi. Čiže ja musím ísť tam, kde je vlastne moja vlasť. Lebo Židia, ako vie, že sa modlia ako do roka v Jeruzaleme, čiže ja som povedal, že ja jedine nikde inde nemôžem, len tu. Tu som mal brata, tu sú naše korene, niekoľko tisícročné. Čiže keď moja mama sa ma pýtala, že Pálo, kedy prídeš domov, hovorí mama, ja domov? Ja nechodím domov, ja k vám chodím na návštevu. Oni to nevedia pochopiť. My, Izraelci, sa cítime ako, my sme ako slovenskí Židia, ale my sme Izraelci. Hej? Čiže my sme nikdy neboli nejako spriaznení ako so Slovenskom, ako so štátom. My sme spriaznení so Slovenskom ako so zemou. A so Slovákmi ako ľuďmi. Ja Slováko považujem, v každom národe sa nájdú všelijakí. Ale ja sa na Slovensku cítim dobre. Ale keď môj syn mi povedal, otec, ja sa tu cítim dobre, ale žiť by som tu nechcel. Jedno moje krédo je, nie desatoro, netreba aj, len jedno. Nerob druhému to, čo by vadilo tebe. To znamená, demokracia nie je o tom, že si robím, čo chcem. Pretože nie som sám. Hej? To, ak si niekto myslí, že môže robiť, čo chce, to je anarchia. To nemá s demokraciou nič spoločné. Čiže keď ja čítam v internete tie debaty, my sme sa ešte na Slovensku nenaučili tolerovať jeden druhého. A každý chce mať posledné slovo. A myslí si, že tá jeho pravda je tá skutočná pravda. To není pravda. Tolerujme sa jeden druhého.